u Banášovu, na ňošej robe, už do cvakého, hej, nič také sa nebude konať. Bude to obyčajná, ja to nazývam, že schôdza. Prečo schôdza? Výročná schôdza po celom roku, ktorom fungoval náš, musím vám toto napred povedať všetko, aby ste vedeli, čo to tu bude vlastne za spoločnosť. Že namiesto Adely Banášovej alebo Alenky Irbenovej bude 105-kilový dôchodca vás sprevádzať našou činnosťou. Šanzónový fanatik, alebo tak ako vy, lebo ste sem prišli, pesničko sexuál, zalúbený do herského interpretovania poézie, spievanej. Naviedol ma na to, viete kto? Je tam hore pán riaditeľ Ďuro Ďurdia? On nás do toho navliekol. Ale ďakujeme. Lebo v živote by som nemal taký krásny pocit, ako z tohto tu, čo sa stalo bez reklamy. Bez reklamy, akurát jeden plagát. No, a ešte Marcela Vošková, Marcela vystrč sa, to je tá dáma v biele. Ona je konateľka nášho klubu, ktorá v podstate bude mať teraz aj s Ďurom nasledovný možno môj infarkt. Keď sa niečo nevydarí, alebo keď niečo spadne, ale nepadá nič, ani nehorí zatiaľ. Lebo, milí moji, vy ste prišli v podstate na výročnú schôdzu, ako som povedal, klubu mne podobných. Je nás asi 100 ľudí v Bratislave, ktorí sa mesačne schádzali v klube Lemon Tree, ja tu vidím plno našich Lemon Tree-kov, čaute, alebo vo vinotéke svätého Urbana a teraz najnovšie ešte aj dokonca v Zelenom Budhovi. My sme, títo ľudia nás istým spôsobom vyprovokovali a podporili nás v snahe preložiť, no poviem tak, za ten rok 120 šanzónov v slovenčine, svetových, dobrých, krásnych šanzónov. Hovorím tomu šanzóny, lebo to tak u nás je zaužívané, ale musím povedať, že ani nejde o ten klasický šanzón. Nebudete mať Edith Piaf. To máme tiež na programe, ale dneska sme chceli dať také široký, to, čo šanzón v našom, na náš spôsob znamená, že to bude v podstate spievaná poézia, že to bude, Poliaci tomu hovoria, aktorská piosenka, herecká pesnička, že to budú hudobno-vokálno-dramatické monológy, že to budú songy. A zároveň ich spievalo v tom našom klube mojich, koľko, Marceka, 60 kamarátov. 60 hereckých kamarátov, ktorí boli zároveň aj sponzorní, lebo nechceli veľký honorár za to. A zároveň vítam všetkých našich sponzorov, pretože vďaka aj vás, vďaka vášmu honoráru je toto možné zorganizovať. Zatiaľ zorganizovať, neviem, či to dopadne dobre, ale v každom prípade sa to dalo zorganizovať. Nezarábame na to nič, pevne veríme, že možno po dnešnom koncerte aj nám zostane viac ako 50 eur. Dobre, ale v každom prípade máme sponzorov divákov, máme sponzorov, ktorých nájdete napísaných túto vzadu. Dovolte mi ich povedať, ja to potrebujem, áno. Je tu určite pani Gabika B, je tu určite Viera H, je tu určite Marian K, je tu určite Ľubka R a je tu určite ešte, pozor, iba kandidát na sponzora, Boris K. Nezmejte sa, viete čo, prvýkrát v živote to ešte nepovedal jednému režisérovi, že ja mám rád baby, ja mám rád deti, ale mám rád aj šanzóny. Takže čakáme, hej, uvidíme, čo bude ešte ďalej. Bez neho by sme nemohli začať ani budúci rok. No, potom máme takých sponzorov, pretože berú malý honorár za to a to je. A to sú naši prekladatelia, pani Gražina Lašček z Polského veľvyslanectva, či čo to je, Polského kultúrneho strediska, pani Beata Peterichová z Donner Galéria, pani Norvégia Beňačková, ja jej hovorím, áno, tá španielčinu nám prekladá, pani Nikola Šulc, áno, ktorá je zase talianská odborníčka, od nich dostávame za nenáročnú sumu preklad. A potom sú tu samozrejme básnici, to si dá.